mám zase radosť z toho, že môžem odovzdať tu na moje prežívanie, ktoré ja som prežila v mladosti, že pani riaditeľka a touto cestou v prvom rade je veľmi pekne ďakujem, čo ona všetko robí pre túto humanitnú akciu, že mi umožňuje, aby som a vedie takto celú školu aj s jej kolektívom, vedie k tomu, že aby som mala možnosť aj tu vyjadriť svoje pocity, ktoré ja som prežila. Nie som žiadna rednička, budem hovoriť to, čo som sama prežila. V roku 1939 ako 14-ročná som už slovenský štát vydal protižidovský kódex, čo Židia nemali žiadne práva k žitiu, bych tak povedala. I ako 14-ročná som v prvom rade bola označená žltou hviezdou, aby som, keď som mala zakázané chodiť do školy, do kultúrnych zariadeniach a proste prestala som byť človekom ako 14-ročná a prežívala som už vtedy veľmi nepríjemné situácie, pretože bolo to veľmi tvrdé zažívanie, že ozaj vo všetkom sme boli obmedzení. V roku 1940, ja som rodáčka z Bučian, je to malá dedinka a pochádzam z viacej súrodencov. V 40. roku v Bučanoch bol tam veliteľ gardy, bohužiaľ, čo aj dnes na to myslím, on bol ako organista, nábožne založený človek, ale v jeho vnútru bolo strašne veľa zla. Vyhostil nás z našeho domu a dal nám také bývanie, čo ešte bola zem, ani dláška tam nebola. A moji bratia už boli v Trnave zamestnaní, tak našli tam bývanie v Trnave a že bolo to pre nás veľmi nepríjemné v takom prostredí bývať, tak našli bývanie v Trnave a v 40. roku sme sa z Bučian presťahovali do Trnavy. 24. marca 1942 prišli gardisti a bez toho, že by niečo naznačili, mňa aj s mojou sestrou, mala som 17 rokov, v tom veku, ako myslím, že väčšinou ste v tom veku, jak ja som vtedy bola, že to bolo pre mňa strašne kruté, keď mňa aj s mojou sestrou staršou o 2 roky odvliekli do Bratislavy, do Patronky, a kde vôbec sme nevedeli, čo nás čaká, a tam sme ležali na slame, na zemi a čakali sme na náš ortiel. 2 dny sme boli v Patronke v Bratislave a jedenkrát prišiel taký rozkaz, tak nás všetkých zobrali, čo sme tam boli. Prvý transport bol 2000 mladých ľudí. Najprv brali mladých ľudí a 2000 nás naložili určite ste už to videli, do dobyčích vagónov a zase vôbec sme nevedeli, kam nás vezú. Až keď sme v Žiline došli do Žiliny a prechádzali sme cez Čacu, až potom sme vedeli, že prestupujeme hranice, ale stále sme ešte nevedeli. Nás v tom vagóne bolo tak, že ozaj len sme sedeli a tam sme 2 dny sme boli v tých vagónoch, než nás previezli, a tam sme boli za hrozných podmienok, pretože sme
tam aj svoju potrebu museli robiť a bez jedla, bez všetkého. Keď sme prišli, tak už vôbec sme nevedeli, kam ideme, ale už potom, keď sme došli do Osviečima, tak otvorili len vagóny. Samozrejme, tých mladých ľudí potrebovali na prácu a všetko my sme nejaké zavazadlá, nejaké zvláštne sme sebou nemali, len to najnutnejšie, všetko nám zobrali, len proste zebrali v Osviečime. Myslím, že niektorí títo študenti už boli v Osviečime, tak vedia, že tam sú tam ešte aj teraz murované bloky, kde najprv sme boli umiestnení do tých murovaných blokov. Pred nami boli tam sovietskí zajaci a čo bolo prvý veľmi nepríjemný dojem, že jak sme si sadli, oni tam pred nami, jak boli sovietskí zajaci, tak boli tam také strožaky, ja neviem, naplnené slamou. Môžeš mi pomôcť trošku? Strožaky, áno. Kedy to tak bolo, že v postelách neboli madrace, boli tzv. Strožaky, tak tí strožaky boli na zemi a jak sme si na nich sadli, tak momentálne sme boli obsypaní blchami, úplne černí blchami obsypaní, lebo aj tí zajaci mali tam hrozné podmienky. Ďalej, čo pokračovalo, oholili nás, ostrihali dohola. Ja som bola 9-krát ostrihaná dohola, ale však to bolo veľké šťastie pre nás, pretože po hygienickej stránke nejako sa to nedalo udržať. Veci, čo sme mali v oblečení, čo sme mali na sebe, to sme všetko museli vystriec a my sme dostali oblečenie po tých sovietských zajacov a na nohách sme mali dreváky a pomerne, no však marec, apríl, my sme chodili za každého počasia, sme chodili do práce a my sme vlastne vybudovali ten Birkenau. Za 14 dní prišla za nami tretia sestra. A tak sme si pomáhali sa jedna druhej. My sme vybudovali tzv. Birkenau. Birkenau je na široko vybudované drevené bloky. V tých drevených blokoch sme potom z toho Osviečima do Birkenau, to je asi 3 kilometre, tam sme boli ubytovaní v tých drevených blokoch a tí bloky boli určené pre dobytok. Aj tam sú krúžky, čo dobytok mal byť priviazaný a tam boli tzv. Pričné, na ktorých sme spávali. 3 nad sebou, jak teraz v niektorých rodinách, aby ušetrili miesto, tak deti majú jedno na druhé. To boli 3 tie Pričné a tam, keď prichádzali nové transporty do Osviečima, tak nás tam bolo aj 25 sa jedenkrát stalo, že sme tam ležali a na boku sme ležali, že sme sa nemohli ani otočiť. My sme teda zo začiatku to bola, čo ja budem hovoriť o sebe, čo ja som robila. Mali kolajnice a na tých kolajniciach boli také vozíky, jak baníci majú. A na tom boli uložené tie dosky a boli civilní Poliaci, ktorí dávali dohromady tie dosky a tak vznikli teda tie bloky. Ja najskôr budem hovoriť o práci. Koncom 42. roku bola veľká tzv. Selekcia, kde vyberanie do plynu. Keďže veľa aj mladí ľudia za tých podmienok, ktorých žili, velice rýchlo prichádzali o svoje zdravie, tak bol zriadený tzv. blok 25
a bol ešte jeden blok, takzvaný revír. A na ten blok 25 boli už, čo boli vyradené, čo nevládali pracovať, dávali ich na ten blok a tam vedeli, čo ich čaká, že čakali, až ich bude 500, 600, aby sa vyplatilo ich, ešte musím povedať, že v Osvietime boli 3 krematória, kde spalovali z týchto ľudí, čo splinovali, ale keď my sme došli ako mladí ľudia, nás potrebovali na prácu a čo prišli neskoršie transporty, tak deti s matkami, matky s deťmi a starí ľudia a chorí ľudia, čo nevládali, to automaticky išlo všetko do plynu a do toho krematória. Niekedy tam stáli aj na kilometr, čo prišli transporty, každý transport obsahoval 2000 ľudí aj kilometr stáli, než prišla na nich rada. Trošku preskakujem, musíte mi prepáčiť, ja to všetko prežívam, jak mi to napadne, takže keď niečo ale budem pokračovať potom ďalej. Takže toto som chcela vysvetliť, že v tých plynových komorách najprv poviem ešte teda, jak vypadali tie plynové komory. Bola jedna veľká miestnosť a tam boli ako ružice, že sprchy. A na hrane tých ľudí museli sa vyzliecť nahátí, a keby sa išli sprchovať a namiesto vody pustili plyn. Tam bola automaticky, sa otvorila zem a potom boli zase tieto vozíky na kolajniciach a odviezli, tie kolajnice prišli až Peciam a potom ich hádzali do pecí na spalovanie. Matky a deti, poviem pri tej príležitosti jednu len takú perličku. Bola jedna sestrička, matka mala 3 deti a jedna sestrička jej pomohla s jedným dieťatkom a tá sestrička akože išla ako matka s dieťatom, tak automaticky tiež išla do toho plynu. Vrátim sa ale k tým selekciám. V 42. roku bola taká, akože vyberanie do toho plynu a boli, tie selekcie sa robili, to ešte potom poviem, robili takú selekciu, že 10 SS-manov reťazovité stáli a museli sme prechádzať, teda nie nahádzať, to bolo koncom 42. roku bola veľká zima. A my sme za každého počasia, ako som hovorila, že sme museli pracovať a predo mňou, ja som už mala tiež, my sme pracovali bez rukavic vonku, mala som zapuchnuté ruky a ja som išla, mne si ešte SS-man nevšimol, že mám zapuchnuté ruky, lebo vyradili každého, čo na ňom niečo videli, každého vyradili a do toho plynu. Do toho krematória. Tak mňa si nevšimli a za mňou vyšlo jedno dievčatko a tá mala zapuchnuté ruky a ju vyradili. Chcela by som teraz len to teraz rozprávam, že ešte sa tu nachádzam. Ja strašne verím na osud, že bolo mi súdené sa na tomto svete ešte trápiť, lebo ja som prekonala aj skvrnitý tyfus a boli sme, vrátim sa k tomu ešte, že vtedy tá selekcia, nás bolo 5000 v tom tábore a vtedy vyradili 2000, nás ostalo 3000, zobrali automaticky, čo zobrali do plynu. My sme museli stáť na nádvorí a počkať, než na nákladných autách ich naložili a odviezli do toho krematória. To bol strašný pohľad, pretože jak tam boli na tých autách a
A SS-man však samozrejme bol tiež tam, tak plakali, modlili sa, volali na Pána Boha, volali o pomoc, ale nič nepomohlo. Takže my sme 2000 nás zase bolo v rade a čakali sme, než ich všetkých odviezli. Ale vrátim sa k tomu, jak som ja ešte jedenkrát, čo ja som ešte prežila toto, že som sa vyhla. Ja som mala skvrnitý tyfus. Skvrnitý tyfus je samozrejme z nedostatku hygieny. Ja som mala vysoké horúčky. Ja som bez jedla. Musela som chodiť na počítanie, lebo každé ráno sme stali tzv. Celapel. Ráno, keď sme než sa išlo do práce a večer, keď sme prišli z práce, počítanie, že či niektorá nechýba. A moja sestra mňa brala do náručia, ja som nevidela, ja som nepočula. To je strašná choroba, tento skvrnitý tyfus. Ale Bloková, vtedy už nás bolo málo tých Sloveniek, čo už veľa ich tam zahynulo aj prácou, aj proste dostali sa do toho krematória, tak Bloková trošičku prihliadla, mala som aj šťastie, no prihliadla, že som nemusela chodiť do práce, lebo tam automaticky každé ráno sa rukovalo do práce. A ja som sedela, to sa tak počítalo, celý blok nastúpil a po 10 nás bolo, prišla SS-manka alebo aj SS-man a počítali a potom bol takzvaný, čo oni potom to nahlasovali hlavnému tému SS-manovi a sa to spočítalo, tak my sme museli čakať za každého počasia, v zime ve veľkých mrazoch, v lete ve veľkých horúčavách. Dievčatá niektoré, ktoré nezvládli situáciu, úplne odpadávali, ale museli sme tam stáť. Ale to dokončím ešte toto, že keď už Bloková mala obavy, lebo ona by bola za to veľmi potrestaná, že dovolila, aby som na tom bloku bola. Tak na zemi, v bláte som ležala a zavliekli mňa na ten tzv. Revír. A z toho revíru, keď si zmysleli, tak zobrali naraz do plynu celý ten blok. Nás tam bolo 700 v tom bloku a boli sme tam aj s mojou sestrou, s tou o 2 roky staršou odo mňa. Sedeli sme na nádvorí, boli sme už odpočítané do toho plynu a naraz prišiel rozkaz, no to bola som nevládna, prišiel naraz rozkaz, že potrebujú tie nákladné autá na vojenský účel, tak odvolali toto a nepustili nás, len museli sme dokázať, že sme práceschopní. Tam bola veľká priekopa, keď ste niektorí boli v tom Osviečime, tak tá priekopa, myslím, ešte je tam aj teraz. Tak sme museli preskočiť tú priekopu, aby sme dokázali, že sme práceschopní. Tak sme to s mojou sestrou dokázali a tak sme sa zase zachránili k ďalšiemu životu. Ostatní, ktoré toto nezvládli, automaticky zavliekli na blok 25 a potom, keď ich bola, ja hovorím, im sa nevyplatilo, že tých 600, 700, boli to veľce kruté chvíle na ten bloku 25, keď vedeli, čo ich čaká, že než bude plný počet, že ich odvlečú do toho, na to splinovanie. Potom neskôršie už, keď už bol ten Birkenau, no nebol ešte celkom vybudovaný, tam v Birkenau tam bol ženský láger, mužský láger, rómsky láger, rodinný láger, to sa strašne rozvetvilo tam, to je veľká plocha. Potom už neskôršie, áno, ešte poviem o tej hygiene. Znie to neuveriteľné. Ja som pol roka nemala vymenené na sebe, nemala som vymenené ani prádlo, ani oblečenie. Pol roka som mala na sebe, až samozrejme za takých podmienkach. My sme boli strašne zavštívavené, blcha odskočí, ale vši sa veľmi držia, hlavne pod páži a na tých citlivých miestach. Tak robili tzv. Odšivovanie. Bola jedna veľká miestnosť a tam boli také háky a my sme sa vyzliekli do naha a tie
naše zavšivené veci, aj od 10 tých dievčat sa zavesili na tie háky a oni tam púšťali taký horúci vzduch, že malo tie vši zahubiť, zničiť. Ale keďže bolo tam viacej tých šiat, tak nie celkom na spodok sa dostal ten horúci vzduch, aby zničil tie vši, takže veľa razy sme dostali to oblečenie aj ešte, či tie vši boli len omámené a pôsobili ďalej. Až po pol roku bolo vybudované a tiež bola vybudovaná tzv. Sauna, kde už boli rušice a tiekla teplá voda a pri tom odšťovaní sme čakali nahaté, až sa to odšili a pritom možno je vám známe doktor Mengele. Doktor Mengele bol hlavná osoba, ktorý len paličkou ukazoval, ktorá pôjde do toho plynu. A keď sme boli na tom odšťovaní, tak samozrejme z tej špiny a nehygienických podmienok sme mali tzv. Svrav. Neviem, či viete, čo to je svrav, či ste to už počuli. Sú to veľmi nepríjemné výražky, ktoré veľmi svrbia a sa veľmi ľahko prenáša. Tak jak sme nahaté boli, ten doktor Mengele, predstavím vám ho, veľmi pekný mladý človek, neskutečné, čo dokázal on, že to bola zase tá selekcia, vyberanie do plynu, ktorá mala len pár tých výrážok, tak hneď, on len paličku držal v ruke, samozrejme, že sa nedotkol, len tak paličkou ukázal, ktorá je vyradená do plynu. No našťastie som sa aj tomu vyhla. Takže potom odšťovanie, aj to sprchovanie, bolo to bez mydla, bolo nás aj 3, 4, aj 5 nás bolo pod tou sprchou, to len tak akurát, aby sme sa ovlažili, no a čakali sme teda na to oblečenie. Neskôršie už keď nás zostalo už slovenské dievčatá, sme už tam boli len zopár a je to zaujímavé, že tak čo sme zostali, ja napríklad som dedinské dievča a bola som zvyklá každej práci, ja som mala 10 rokov, ja som už vedela dlášku vydrhnúť, nás bolo moja mama Kuďátko, ona tiež sa dala na 3 deti, lebo poviem to, jak to bola, kedy bolo. Bola veľmi pekná žena, bola chudobná, ale nemohla sa riadne za takého, ktorého by ona ozaj si vybrala za svoju lásku a z lásky sa vydávala, to vtedy bolo trošku ťažšie, takže skrátka vydala sa za vdovca a boli traja, mala som 3 nevlastných súdencov a nás bolo 8 detí. A keď už toto spomínam, tak zahynulo mi tam 6 bratov, rodičia mi zostali, jedna sestra, my sme boli 3 Osviečime a jedna sestra bola v gete Opole. A tam boli moji rodičia s mojim najmladším bratom. A oni tam mali getovské peniaze, ona bola veľmi inteligentná, ona mala obchodnú akadémiu, obchodná akadémia bola na vysokej úrovni. A ona chodila do mesta na tie getovské peniaze, chodila nakupovať pre tých, čo tam boli v tom gete a SS-man jeden chodil s ňou. A jedenkrát jej ten SS-man povedal, vieš čo, zajtra celé geto bude zobrané do Osviečima a budú splinovaní, budú spálení. Keď chceš a skúsiš to, ja ti dovolím, zachránca. Pri tej príležitosti poviem, našli sa aj takí SS-mani, čo cítili, čo boli aj nasadení a niektorí ozaj ťažko znášali situáciu, ale museli sa prispôsobiť. Skrátka,
on umožnil jej a moja sestra vošla do jedného kanála, to bola najstaršia sestra z tých 8 súrodencov, a vošla do toho kanála a šla tým kanálom, až počula hlasy a vyšla von a tam bolo taký veľkostatek. A išla do toho veľkostatku. Nemohla povedať, že je židovka. Povedala, že je rumúnska cigánka a že za stravu a za ubytovanie, že je ochotná je u nich pracovať. Tak oni jej to umožnili a ona sa takto zachránila. Potom sa po oslobodení vrátila. A moji rodičia aj s tým najmladším bratom samozrejme po 3 mesiacoch teda boli odvlečení do krematória. Ináč, čo viem, jeden brat mal tiež úplavicu, bol Osviečime a to už sme sa potom neskôršie dozvedeli. A on mal úplavicu a úplavica to je hnačkové ochorenie, ktoré veľmi ťažko bez liekov samozrejme. A to sú vysoké horúčky a on dospil aj vodu a skrátka po 3 mesiacoch zahynul. A jeden brat, s tým sa aj osvedčíme, on chodil zbierať mŕtvoly, lebo v všetkých tých táboroch, samozrejme, že do rána tam bolo, možno ste videli filmy, čo kopec mŕtvych, to sa len z tých blokov povynášalo a hádzali ich na jeden kopec. A môj brat chodil, oni ťahali, bolo ich tam niekoľko chlapcov a ťahali voz, naložili tie mŕtvoly, ťahali voz. A keď mali dobrého, my sme sliedili, kedy on tam aj do našeho láku dojde. A keď mal solidného SS-mana, dal to vycítiť, tak len tak z diaľky sme s ním trošku rozprávali a on hovoril, že on nikdy by sa nenechal splinovať, že radšej by sa nechal odstrieť. Tak jedenkrát oni sa tak rozhodli, celé komando mali tiež takého SS-mana, čo si dovolili, že by sa pokúsili o útek. Ale jeden ten väzeň chcel ísť s nimi a oni sa báli, že ich vyzradí a oni chceli zebrať sebou, ale on predsa ich vyzradil. A chcem len s tým povedať, že neskôršie zase sme sa to dozvedeli, že ten môj brat celé komando, všetkých ich splinovali, len 5 sa rozutekali, samozrejme nemohli nikde utiec, ale radšej sa nechali odstreliť, než by sa nechali splinovať. A medzi nimi bol jeden ten brat. O 2 bratoch, jeden brat, o 2 sme nevedeli vôbec, ani nevieme, kde zahynuli, len jeden brat a to už ten sa dostal, on bol typograf a pracoval v Martine, on žil v Prahe a keď Slováci museli z Čiech odejít za protektorátu, tak on došiel na Slovensko a pracoval v Martine v tiskárni a oni tam tlačili protištátne tieto plagáty protištátne. A on sa dostal do Ilavy. A to bolo veľké jeho šťastie, len on bol v Ilave 3 roky, bol v Ilave potom zatvorený, ale keď vzniklo povstanie a otvorili väznicu Ilavu, tak oni všetkých tých väznov, tie väznice rutekali, lenže toho môjho brata, už potom Nemci sa vrátili a toho môjho brata chytili a zaviezli do Serede a Seredi sa dostal do Osviečima. Jedna moja tá sestra, čo sme tam 3 boli od nás najstaršia, tak ona pracovala, keď väzni došli a vyzliekli svoje veci, tak sa im dávalo väzenské oblečenie a ona tá jedna moja sestra, to už potom sme mali takú ľahšiu prácu, ja poviem, čo bola moja ľahšia práca. Tak ona rozdávala toto oblečenie a vtedy sa tam dozvedela, že ten brat je Osviečime a potom asi 3 týždne po oslobodení my sme sa vrátili do Trnavy a prišiel za nami jeden hudobný skladateľ trnavský a on nám povedal, že bol s tým bratom a 3 týždne pred oslobodením zomrel.
Takže my 3 teda sme sa zachránili, aj 3 sme žili, ale už som teda len sama, že už aj obidve tie sestry, aj všetky 3 teda zomreli. Tá najstaršia sestra sa vrátila do Trnavy, ale to už som moc ďaleko. Ja som, neskôršie už moja ľahšia práca bola. Tam bol, jak sa vykurovalo tá voda, aby bola teplá na to odšťovanie, proste na to sprchovanie, tak bola jedna menšia miestnosť a tam bol jeden kotel, do ktorého vošlo 50 lopat koksu. A ja som tam bola s jedným dievčatkom, teda tiež väzenkyna samozrejme, a my sme v tej miestnosti, kde sa kúrilo, mali sme zase takú dvojposchodovú tú posteľ, tam sme spávali a tam boli výpary jednak koksu a jednak, no jedno s druhým proste. Dostala som tam silnú tuberkulózu. Ja keď som sa vrátila, ja som bola rok v Prahe na Bulovke, než som sa dostala z tej tuberkulózy. Mala som dosť veľký nález a samozrejme, ja som bola mladý človek, vrátila som sa, mala som 20 rokov, keď 3 roky som bola vo Sviečime. A keď som sa vrátila, tak hovorím, každá sme prešli kontrolou, zdravotnou kontrolou a zistili mi, že mám tuberkulózu, tak hneď do Prahy mňa zobrali, na Bulovke som bola 1 rok. No ale ešte poviem jednu perličku, že z toho, jak sa sprchovalo, bol taký kanál. A ten kanál viedol aj pres tú našu miestnosť. A tam boli len také došti, také betonové dosky a medzi tým bol otvor. A samozrejme, že tam lozili potkany a nejedenkrát, jak sme tam boli jak sme spali, tak lozili potkany po nás, že vyliezali z toho otvoru a proste tak boli to také, že bola som chránená tým, že nemusela som von chodiť do práce za každého počasia a tam som pracovala až do 40. v januári 45. roku. No. Jo, ešte poviem o jedle, áno? Áno, ešte poviem. Áno, čo som za tie roky, na čom som žila. Ráno len pol litra horkého čaju. Na obed pol litra polievky. Tá polievka sa skládala, oni tam mali takú červenú repu bruku, sem tam zemiačik sa tam ukázal a v nedeľu bolo sviatočný obed, 3 uvarené zemiaky v šupke a polievku. To bolo na obed a večer 1/4, to boli asi kilové chleby a to bolo tiež ako z otrubov. Tá polievka bola zahustená otrubami a večer 1/4 chleba, hovorím, to bol taký bochniček a to bolo tiež asi z otrub, bolo ťažké, tvrdé. To išlo na 4 časti, takže 1/4 z toho chleba, buď lyžičku marmelády, 1/10 kostky margarínu, jak je kostka margarínu, alebo 1 kolečko salamu, to bolo sviatostné, ale chcela som pri tej príležitosti, čo bola veľká pochúťka, a to som naučila aj moje deti, ešte keď som sa vrátila zo Sviečima, ešte aj to som si na také pochutnala. Ten margarín som si natriala na ten chlieb a na to som si nakrájala pošúpané tie zemiaky v šupke a to bola veľká pochútka.
Znie to neuveriteľné, keď mi niekto povie, že tomu neverí. Ja sa nehnevám, lebo to je skutočne neuveriteľné za takých podmienok žiť 3 roky. A ja pri tejto príležitosti by som vás veľmi chcela poprosiť. U nás doma, som roztrasená, musíte mi prepáčiť, u nás doma ani kôrka sa nesmela vyhodiť, lebo ja na to som veľmi citlivá. Chcela som vás veľmi, ja viem, že tí rodičia teraz aj keď ťažko majú, ale že by dali deťom to posledné, málo niektoré deti si toho nevážia a odhodia aj kvalitné jedlo. Ja som vás veľmi chcela poprosiť, myslíte na to, že aj v dnešnej dobe ozaj sú ľudia, aj deti, ktoré trpia aj hladom. Vážte si toho, vážte si, čo sa vám dostane. To je k jedeniu, lebo hlad to je niečo strašné. Ten, kto to neprežil, ten nemôže to pochopiť, aký hlad je strašný. V prvom rade by som chcela naviazať na to, čo pán farár hovoril, že je mi strašne smutno na duši, keď niekto musí trpieť len kvôli tomu, že je iného vierovyznania alebo inej národnosti. Ja som vás chcela veľmi pekne poprosiť, nikdy nedopuste, nikdy nekrivdite tému len preto, že je iného vierovyznania alebo inej národnosti. Každý sme nejaký, sme dobrí ľudia, sme zlí, sme pracovití, sme leniví, prosím vás, opravdu, že treba rozoznávať, aký človek je a podľa toho sa k tomu staváme. Ja som len chcela, áno, ešte toto som chcela povedať, trošku som sa chcela som povedať, jak som žila ďalej, že som pracovala 20 rokov v jasličkách, 20 rokov dobrovoľná pracovníčka Červeného kríža. Vydala som sa za vdovca, ktorý mal 2 deti a nehambím sa za to, že v 50. roku tuberkulóza bola postrach života. Keď som aj mala partnera, že mal by o mňa záujem spoločne nažívať, len kvôli tomu, že ja som ešte aj v 50. rokoch som chodila na kontroly. 3 roky som bola v Tatrách, 3 mesiace ako pacientka z tej Prahy som išla a potom 3 roky som tam robila ako ošetrovateľku v Tatrách. To mi veľmi pomohlo, lebo ja skutočne som sa úžasne z toho dostala, z tej tuberkulózy. Porodila som 2 synov a aj som ich kojila, takže nič, chvala Bohu, aj ináč by ich nemohla v jasličkách robiť. A viacela mňa práca veľmi naplňovala, pretože milovala som, mám veľmi rada deti, aj starých ľudí, mám veľmi rada, vychovávala som ich jak svoje deti a myslím si, že ja mám dobrý pocit, čisté svedomie, a že aj deti, ktoré som mala aj rodičia, že boli so mňou, že boli s prácou spokojní. Snažila som sa, toto ešte musím zdôrazniť, keď som sa zachránila z dačnosti toho, dala som si veľký záväzok, že budem konať dobro a snažila som sa celý život a verte mi, je to zázrak, ozaj ja hovorím, že nič zdravé už na mne není, ale chvala Bohu mi to myslí, ja som veľmi obdarená, všetky choroby, čo na mňa dojdú, ja sa viem zmieriť, ja mám veľkú trpezlivosť a to je veľký dar pre mňa, že ja ešte som schopná takto žiť a mám strašne dobrých ľudí okolo seba, ktorí mi pomáhajú prežiť. Moje deti sú ďaleko za morom, áno, vydala som sa na 2 deti, povedala som si, že ešte môžem v živote urobiť dobrý skutok a 2 teda sme mali spoločné s manželom a mám dobré deti, som ozaj sú ďaleko za morom, ale vynahrádzajú mi to veľmi dobrí ľudia, čo sa o mne starajú a ja som strašne vďačná im a chovám sa tak, aby som si to zaslúžila. Ďakujem.
V 42. roku 18. januára, keď prišli sovietskí, tam sa stretli aj sovietské vojsko, aj americké. Ale ešte predtým, než došla fronta, prišli Nemci a povedali, kto vládze, nech ide, a kto nevládze, nech zostane. Samozrejme, všetci sme žili v tom, že vyhodia do povetria celý ten Osviečim, aby si nezanechali za sebou dôkaz, tak ktorí vládali, išli. Takzvaný 8 dní a 8 nocí pochod smrti. Kto vládal, išiel, a kto nevládal, SS-mani išli po boku, jak sme pochodovali, SS-mani išli po stranách a kto nevládal, automaticky ho zastrelili a zostal na ceste. Aj to som teda zvládla aj s mojimi sestrami, len jednu noc nám dovolili prenocovať na jednom Majer, kedy tomu hovorili, na jednom poľnohospodárstve. A ktoré dievčatá, niektoré boli šikovné, tak išli do maštaly, vypustili kravy a v teplúčku sa zohriali. To bolo v januári, strašná zima. A ja som mala zamrznuté, nebola som nikdy prebojná. A aj tam bola veľká stodola. A v tej stodole na jednej aj na druhej strane bola slama, tak niektoré dievčatá sa zase do tej slamy zahrnuli a zakryli slamou. A ja som zostala len na prechode. A tie zdivočené kravy, boli by ste prekvapené, išli aj pres tú stodolu a jak sme na ceste prostred tej stodoly, ani jednému tá krava nestúpila nejak na hlavu alebo na toho človeka. Čo mne sa stalo? Ja som sa vyzula, aby mi trošku nohy odpočinuli. Mala som zamrznuté topánky a nemohla som si ich ďalej obúť. Tak pochodovali sme ďalej a ja za ňadrá som si tie topánky dala, aby sa mi rozmrazili, a bosa, v januári bosa. Je to neuveriteľné, je to zázrak, opravdu. Ja som také zázračné dieťa. Čo mňa, jednak, že som sa dostala z tej tuberkulózy, jednak ešte to poviem. 3 roky som bola v Tatrách ako ošetrovateľka, potom som pracovala v Bratislave v Starobinci, som sa starala o starých ľudí, odovzdala som sa im dušou a telom. Ozaj, každého mi bolo strašne ľúto. Rok som tam pracovala a medzi tým teda došiel manžel a on tie deti už nemal sa kto o nich starať, 2 chlapci to boli, tak proste rozhodla som sa, že urobím ešte lepší skutok, že som sa teda dala na tie deti. Ale čo mňa drží, snad pevná vôľa, znie to neuveriteľné. Ja som strašne roky som trpela depresiou. 30 rokov som chodila psychiatrovi, pánu primárovi Kožuchovi do Skalice. Určite tu nás sú aj niektorí, čo vedia, kto je pán primár Kožuch. Aj z toho som sa dostala. Tvrdá bojovnica a pevná vôľa, na to neviem odpovedať, čo mňa ešte drží. Neviem. Ešte mi teraz, však musíte mi prepáčiť, lebo všetko to má v mojom mozgu. Ale chcela som ešte toto povedať. Ja som nemala možnosť študovať. Bohužiaľ. Neučila som sa špatne, snažila som sa. Ale je mi veľkou cťou a veľmi mňa to teší, že na tejto škole bola v mojom mene založená, nemohla som to slovo, prepáčte. Áno, že bola založená nadácia na pomoc schopným, nadaným študentom, ktorí pochádzajú zo sociálnych rodín, čo rodičia im nemôžu prispievať na učenie. A som veľmi rada, že aj touto cestou ďakujem pani riaditeľke, že mi dovolila, že umožnila túto nadáciu utvoriť, a som rada, že i touto cestou ešte
môže sa pomôcť študentom, ktorí jednak si to zaslúžia a dobre sa učia a chceli by niečo ešte v živote dokázať. Ešte jedno poďakovanie pani profesorke Maslinovej. Som dojatá, pani profesorka, veľmi pekne vám ďakujem, že vedete takto študentov, že chodíte s nimi do toho Osviečima, aby sa presvedčili, že skutočne existovalo Osviečim a že ľudia nám trpeli. Veľmi krásne vám ďakujem.